Dáma páni, pekný dobrý večer. Vítajte na tlačovej konferencii po zápase medzi FC Spartak Trnava a MŠK Žilina. Vítam teda oboch trénerov, najskôr Adriana Gulu, pekný dobrý večer, a takisto aj domáceho trénera Martina Rusňáka, takisto dobrý večer. Najskôr poprosím o zhodnotenie zápasu trénera hostí, nech sa páči. Ďakujem. A to treba držať asi. Či nie? Tak ešte raz ďakujem za privítanie. Videli sme otvorený zápas vo veľmi dobrej atmosfére, o ktorú sa postarali obidva fanúšikovské tábory, a to treba oceniť. Z našej strany len produktivita a práca v 16-kách, to znamená v súperovej 16-ke obrovské šance a vo vlastnej 16-ke nedôraz a nedodržanie v závere určitých princípových vecí, takže domáci vyhrali ten zápas jednoznačne. Hoci herne to tak nevyzeralo, ale k tomu víťazstvu im gratulujem. Ďakujem pekne. Páči sa domáci tréner. Dobrý večer. Súhlasím s kolegom. Vstúpili sme do zápasu v podstate štandardne veľmi zle. Do 20. minúty sme mohli prehrávať 2-0. Postupom času sme ale začali v podstate herne Žilinu dobiehať a myslím, že druhý polčas sme viac menej po góloch, ktoré sme dali, hru ovládli a na doplnenie možno kolegu sme mali možno väčšiu túžbu po víťazstve, ktorá nám teda viacej zápasov dozadu chýbala. Ďakujem. Páči sa vaše otázky, ak sú? Ja by som sa chcel spýtať, v čom bol rozdiel medzi tým prvým a druhým polčasom, či ste nejako dávali hráčom nejaké taktické pokyny počas prestávky? Vyzeralo to, že ste začali vyššie napádať supera. Poviem vám na rovinu, tento problém riešime viac menej od začiatku jarnej časti. Tie úvody máme štandardne veľmi zlé. Nie je to jediný zápas. Samozrejme apelujeme hráčov, či už v tréningovom procese počas týždňového mikrocyklu alebo teda v predzápasovej príprave presne na toto. Urobili sme samozrejme aj jednu zmenu, o ktorej sme si mysleli, že teda pomôže, nakoniec nám pomohla. A samozrejme padli tam slova skôr povzbudzujúce, ktoré teda hráčov mali namotivovať do druhého polčasu. Ďakujem. Sú ešte otázky? Ešte by som sa spýtal na Ivana Šranca, ten dlhšie pauzoval, teraz odohral celý zápas, ak sa nemýlim. Budeme ho vydať už teda v zostave, alebo ešte tam hrozia nejaké zdravotné problémy u neho? Ivan v podstate skoro 4 týždne bol mimo hry, trénovali sme individuálne a potom v podstate ešte doplnkové tréningy absolvoval. Takže sme radi, že myslím, že v 85. minúte alebo 80 minút hral, že vydržal v podstate celý ten čas. Takže nehlasil teraz nejaké vážne zranenie, bola tam nejaká drobnosť, takže skôr sa zlakol a pýtal sa dole z ihriska. Takže to bol dôvod striedania. Ďakujem. Je ešte nejaká otázka? Ak nie, ďakujem za vašu účasť. Takisto ďakujem aj trénerom obidvoch tímov v Žiline. Samozrejme, želáme šťastnú cestu domov. No a opäť tu na štadióne sa vidíme na ďalšom našom ligovom zápase. Pekný večer.